finále kategórie dievča sa stalo napokon korisťou družstva Amazing. Bolo to vyrovnané, bolo to dramatické proti Lilliputkám, takže povedzme si najskôr, kto tvorí družstvo Amazing, prosím, predstavte sa nám. A ja som Gloria Pigová, toto je moja spoluhráčka. Barbara Baťková. Ja som Milota Kručovská. Dievčatá, toto podujatie bolo z vášho pohľadu určite náročné, pretože aj to finále bolo, ako som to spomínal, vyrovnané, ako vy ste videli celý deň tu na parkovisku pred obchodným centrom Galéria. Tak, určite to bolo náročné. Niektoré družstva boli fakt vyrovnané, ale nakoniec sme to spolu zvládli. Boli ste lepšie alebo superi, boli tento raz horší? Aj horšie, lepšie. Podľa komu sa darí, komu nie. Podľa šťastia. Vy spolu hrávate v jednom týme, Haganovákom? Áno, v Unione. Kto je trénerom, kto vás tak dobre pripravil, alebo to bola nejaké samotréningy? Samotréningy asi, skôr. Dobre, nesúhlas? Nie, nie, ja súhlasím. OK, je to také vaše prvé streetbasketové víťazstvo, alebo už sa v minulosti čo to pritrafilo? Prvé, také spoločné. Budete aj obhajovať o rok? Určite pôjdeme. Tak vám držíme palce, ďakujem veľmi pekne. Majte sa.